Kuchynské spotrebiče, rýchlovárna kanvica, zohrievanie vody na 100 stupňov, hriankovač a kávovár pripravuje teplotu vody. Meriame odoberaný prúd týmto spotrebičom. Vidíme zatiaľ hodnotu niečo okolo 4 A. Hodnota nám stúpla rapidne pri zapnutí kávomatu na 10 A. Stále hrejeme toasty a zabudli sme pustiť vodu. Už teraz pôjde 100 stupňov, aby sme videli, ako nám narastá hodnota na takmer 17 A, čo je pre istič, ktorý sa štandardne dáva v rozvádzači na zásuvku 16 A, hodnota cez jeho maximálnu istiaciu hodnotu. Hotovo, uvarené, voda sa zohrieva, nič nám nevypojilo, spotrebiče stále idú a istič nezareagoval. Hodnota klesla na 7 A, káva je hotová, toast je hotový, už robíme len vodu. Hodnota sem tam preklenie 10 A, čo je hodnota istiaca pre svetelné obvody, ale to nás teda nezaujíma. Sme radi, že spotrebiče fungujú. Avšak ochrana, to je už otázka číslo 2. Ďalším spotrebičom meraným bola umývačka riadu, ktorá nám vykazovala hodnoty prúdu okolo 8,5 A. A posledným meraným spotrebičom bola kombinovaná mikrovlnka s teplovzdušnou trúbou. A samozrejme tá hodnota bola takisto veľmi vysoká, okolo 9 A pri zohrievaní Jet Start na plný výkon. Pračka je spustená v procese prania a jej spotreba počas tohto úkonu narastá na hodnotu prúdu okolo 10 A. Táto hodnota je premenlivá, ako vidíme na merači spotreby. Uvidíme, ako sa zvýši hodnota vo finálnom procese žmýkania. A takto veľký prúd odoberá pračka počas prania. Posledná fáza žmýkania. Otáčky nastavené na 1000 otáčok za minútu. Do konca prania zostávajú 3 minúty. Motor zrýchluje a spotreba je len okolo 2 A maximálne. Tá hodnota prúdu je nízka, pretože motor je v istom zábehu a jeho kinetická energia alebo rotácia toho bubna je tak obrovská už, že nepotrebuje odoberať veľký prúd. Ten najväčší nárast alebo tá špička toho prúdu bola práve pri zopnutí iba toho motora na začiatku žmýkania. Výsledkom tohto merania je poukázanie na zmeny odberu prúdu počas celej fázy prania, kde najväčšia odoberaná hodnota bola práve v druhej fáze, a to je fáza hlavného prania, ak neuvažujeme prvú, čo je predpierka. Ďakujem veľmi pekne za
sledovanie